Stretli sme sa niekedy v živote? Nie. A tu je pes zakopaný. Vážne? Marian, poď. Na čo si prišiel? Stretli sme sa my niekedy v živote? Toto bolo lacné, nie. Fú, ty si sa toho zbavil, ty chrapuň. Simi. Simi, a je tu ten moment, kedy sme s tebou. Ďakujem ti veľmi pekne. Niečo z väznice, točilo sa? Nie. Nie? Z väzenského prostredia? Nie. Keby som povedal áno, kde by si bola? No, možno mysľou doma, lebo neviem nič. Ale... Šoko, je to na tebe šoko. Fú, to bude medzinárodná hamba. To je známe meno. Dobre, čiže môžeme sa baviť o nejakom celovečernom filme, ktorý... O niekoľkých. O niekoľkých, samozrejme. Ktorý sa skôr vymýka tomu žánru komédia. Áno, neplačeš pri tom až tak. Rozumiem. Zaujím. Teraz ja nehovorím, že konkrétne tento film, ale takú oblasť ako Rafťáci a niečo podobné. Som blízko? Keby som vám dal jeden titul... No... Taký akože naozaj kultový, ktorý ste videli 100% Rebelové. Dobre, keby som dal... Ja už idem domov. Počkaj. Ja prajem našim kolegom v inkognite českom na Prime, aby im prišiel ako tajný slovenský režisér. Zoufalé ženy delají zoufalé veci. Výborné filmy, ja chcem iba toľko povedať. Román pro ženy. Do keľu, ja to mám. Klipy Ľudský Bílej. Klipy kapely... Lucie. Poviem krstné meno majú. Doplňte mi to, hej? Keď poviem Lindu Bárovu. Lindu. A keď poviem krstné meno Filip. No ja som počkaj, na to je herec. Počkaj, potom si nás zaviedol. Keď je to Filip Branch, tak je herec. Alebo hral teda. No, a čo teraz? Tak čo, ideme. Filip, doplňte mi priezvisko. Branch. Dajte si znovu škravošky. Filip Branch je náš tajný host. Povedal som to meno. Povedal som to. Naozaj od začiatku bola nesprávna informácia s tým, že Filip predsa hral. Ja som to povedal. Ale Filip, koľko ste mali rokov, keď ste hrali? Ja som hral, když som bol chalan malej. To je jedno. Ako za herce sa nepovažujú a z herectví som zavčas odešel práve. No jasné, ale keby sme povedali, že je aj herec, tak by ste sa úplne zvážili. Možná, kdyby tam bola otázka od vás, ako jestli ten režisér pracuje se slovenskými herci, s jakými herci, a to že byste se k tomu dostali velice brzo.